Vyberaj si farbičky a hovorí mi, aké sú farby. Výborne. Začali sme s tvarby geometrickými, potom sme cvičili maminku, tatinka, akože dievča, chlapec nakresliť a takisto zaväzovanie šnúrok. Podpísať, pripravili sme nejaké básničky, pesničky, teda opakovali sme si nejakú logopédiu, lebo máme problém s rečou, s R. Volá ďateľ na dube, že ho celý rozdube, veverička, smutné líčka, ale ďateľ stoj. Ten dub je môj. Som kreslila, potom som ešte nejaké také vymalovanky. Či dieťa dokáže zopakovať slovo, či dokáže prvú hlásku v slove analyzovať, slovo rozdeliť na slabiky. Analýza, syntéza je zameraná na obrázok, ktorý je rozstrihaný, či ho vie poskladať, pozornosť, predstavivosť, matematickú predstavivosť, tvary, či dokáže rozlíšiť, čo patrí do skupiny, vyčleniť. Čísla poznajú, dokážu počítať do 10, niektorí aj do 20, aj do 100, poznajú veľké tlačené písmena, dokážu slabikovať. Budúci prváci bojujú napríklad s výslovnosťou, pohybovými schopnosťami, ale pedagógovia si všímajú aj iné medzery. Pri výslovnosti, napríklad cikaviek, alebo R, alebo L. Vzťah k tomu športu samozrejme vychádza z rodiny, či tí rodičia chodia s nimi buď na bicykle, na ihriska. Je to veľmi dôležité. Tie deti ešte tú farbičku nedržia tak správne. Je to trošku aj tá pozornosť. Väčšina detí má trošičku problém s tou pozornosťou. Aby jednoducho tých hlavonožcov nám nekreslili z toho dôvodu, že potrebujeme krk, telo, nohy, ruky, krásne 5 prštekov, takto by to malo asi tá postavička vyzerať. Tieto nedostatky sa však ešte do septembra dajú odstrániť. Odporúčanie na tzv. Odklad, teda pokračovanie v predprimárnom vzdelávaní, majú jedinci, ktorí nedokážu dlhodobo udržať pozornosť. To také trápenie toho dieťaťa potom tej škole, takže je to naozaj v tom najlepšom, keď radíme rodičom, že už by sme navrhli ten odklad, aj keď robíme tie hodiny zo začiatku zábavnou všelijakou formou, ale tá pozornosť je veľmi dôležitá. Základná škola Koperníkova disponuje i špeciálnym úvodným ročníkom. Deti musia mať odporúčania psychologické a logopedické od odborníkov, ktorých odporúčia do úvodného ročníka. Potom my si robíme zápis a na základe toho my ich príjmeme. Len záujem je stále veľmi veľký a deti v 0. ročníku môže byť maximálne 12. A vyzerá to, že aj tento bude.